Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes pokračujeme tam, kde sme minule skončili. Tam som vám krásne popísal funkciu jednotlivých dielov na strekovacej jednotke pumpe Dyse a dúfam, že aj vy ste podľa tohto vlastne zistili, že ten systém je naozaj jednoduchý, mierne zastaraný, ale mechanicky strašne jednoduchý. Horšie je to už pri tom solenoide, pretože ten je jedinou achillovou pätou celého systému, pretože elektrické a všetky ostatné časti sú mechanické. Ak ste to video nevideli, klikajte naň, budete mať odkaz v pravom hornom rohu a rovnako tak ste videli aj v tomto videu to, že som strihol vodiace kolíky na strekovacej tryske. No a dnes si ukážeme vlastne výrobu jednoduchého servisného prípravku, ktorý je vyrobený za prvé na kolene, rýchlo a za málo peňazí. To všetko uvidíte v dnešnom videu a rovnako tak, ako to funguje. Poďme na to. Takže poďme k tomu servisnému prípravku. Ukážeme si, ako vyzerá vlastne ten vstrekovač. Tu ste mohli vidieť po demontáži, že mi to takto vypadlo. A tu vidíte vlastne tie dva kolíky, ktoré boli pootočené a teda deformované na strih. Teda toto bol vážny problém, pretože okolí trysky sme mali práve problém s karbonom. Teda jedna časť bola k druhej strašne zakarbonovaná, lebo proste ten priestor bol vyplnený. Takže jedna časť do druhej vlastne zahardzavela, zakarbonovala a boli pevne spojené. Ja som to mal práve stiahnuté svorkami, avšak nebol to dobrý nápad, pretože tá pružina, ktorá je na druhej strane vstrekovača, pohotila nejakú tú energiu a tým pádom tá sila, ktorá tlačila práve na špičku, bola celkom dosť nízka a teda preto sa nám práve toto posunulo a odstrihlo. A neviem, v komentároch bolo niekde písané o tom, že kde by mali hľadať práve tieto kolíky. Tieto kolíky sú voľne dostupné a určite sú v nejakom 20 alebo 15 cm vyhotovení a stačí si odrezať nejaký ten patričný kus a určite by ste vedeli práve tieto kolíky kúpiť za nejakých smiešných pár eur. Myslím, že aj niekde na AliExpresse by ste ich vedeli nájsť bez nejakých problémov za pár eur a určite by vám to pomohlo. V našom prípade nám to samozrejme tiež pomôže a tiež v komentároch boli nejaké tie veci okolo toho, že tento vstrekovač je na odpis. Tí ľudia asi nevideli celé toto video, pretože už na začiatku hovorím, že tu mám vstrekovač, ktorý je práve na to určený a že vykazoval nejaké tie vážne chyby okolo solenoidu a že už nevie vlastne dostaviť práve ten vstrekovač alebo tú ihlu práve do toho zopnutého stavu. Boli tam nejaké hodnoty na 3 pri tých korekciách, teda vieme, že bol v prdeli a že by bolo vhodné asi vymeniť práve buď ten solenoid alebo nejaké tie časti okolo. Teda máme takéto tušenie a riešenie bolo si jedno vymeniť vstrekovač kus za kus za nejaký lepší. Ale poďme teraz práve k tomu servisnému prípravku. Ja som tu už v rýchlosti dal do vyhľadávača TDI PD Injector Tools. Akože keď som takto vyhľadával v rôznych jazykoch, asi som tam skúšal nejakú nemčinu, poľštinu, ruštinu a podobné, ale väčšinou mi vyšli nejaké tie celkom dosť blchabé pokusy tých ľudí alebo nejaké veľmi špeciálne zariadenia. Za zmenku stojí, hej, ja budem sa odvolávať na YouTube, pretože tam nejaký Američan rozoberal práve tieto vstrekovače a urobil to vážne celkom blbo, pretože tu mal strašne veľa tých vecí, ktoré musel dorábať. Jednak tam všetky veci zváral, teda robil to naozaj komplikovane a zložito. No a potom už len vyšli servisné prípravky za strašné peniaze. Toto mimochodom bolo asi buď Turci sú, alebo nejakí ľudia práve z týchto krajín okolo Turecka, kde ukazovali celý servisný kufrík, ktorý je práve určený pre tieto veci a ten by mi naozaj bodol. Potom som videl nejaké video od Estoncov, kde mali podobný kufrík a tam boli už nejako tak zverejnené ceny do 2000 eur. Teda, ak to nie je celý kufrík vlastne z tretích krajín, teda z Číny a z podobných častí, myslím, že cena 2000 eur nie je veľmi adekvátna. Museli si určite niečo prihodiť na tom, že je to špecifické zariadenie určené len pre, v tomto prípade 1.9 TDIčkové vstrekovače,
Pri 2-litrových vstrekovačoch pre 16 ventilové motory je to už troška komplikovanejšie, pretože tam ten tvar je celkovo iný. Rovnako tak je tam troška iné aj to upevnenie a teda sú tam nejaké tie ďalšie problémy, ku ktorým sa nebudem vracať, každopádne je tam už vlastne trocha inak vyriešená tá architektúra. V tomto prípade sa jedná o kufrík, ktorý obsahuje celkom dosť vecí. Ako som hovoril, najdôležitejšie je práve to nastavenie solenoidu, pretože tam je dôležitá vzdialenosť práve tej ihly od toho koncového dorazu na tele vstrekovača a robí sa to nejakým tým zázračným prepočtom, teda zmeria sa vlastne výška toho solenoidu, ihly v tej zavretej polohe a robí sa nejaký prepočet, o ktorom zatiaľ veľmi veľa toho neviem, teda v prípade, ak máte nejaké informácie o tom, že ako sa prepočítava tá vzdialenosť a uťahovacie momenty, dajte mi o tom vedieť, pretože ma to naozaj zaujíma. Každopádne všetci používali nejaký program, buď ten turecký, alebo nejaký ten európsky. Videl som, že nejaká anglická verzia práve chodí po internetoch. Toto nastavenie je už také dosť komplikované, avšak pri meraní práve tohto vstrekovača na meracej stolici by sa to teoreticky dalo ešte urobiť, tak aby sme vlastne vedeli znížiť práve tú korekciu časovú, alebo skôr ten meraný čas, za ktorý dochádza k uzavretiu práve tohto ventilu. Nastaviť na stolici, teda zaťahovaním alebo uvoľňovaním tej veľkej skrutky, ktorá je na samotnom solenoide. To by sme sa vlastne mohli pozastaviť, ale v podstate dalo by sa to nejako vyriešiť. Avšak ďalšou dôležitou vecou je práve tento úžasný stolík, ako vidíte, s nejakými tými uťahovacími častami na vrchu a nejakými tými doskami. Pravdepodobne bude to rozdiel medzi 16 a 8 ventilovým vstrekovačom a rovnako tak to uvoľňovacie alebo zaťahovacie ramienko pre uvoľnenie alebo zatiahnutie práve solenoidu. No a my sa dneska pozrieme práve na ten úplne základný vlastne nástroj, takže skúsime si urobiť niečo takéto, ale ešte by som vám chcel ukázať celkom zaujímavé stránky. Toto je tá estonská stránka, kde tu ponúkajú celkom dosť veľa tých vecí. Kalibračná látka. V prvom rade, čo by sme potrebovali asi najdôležitejšie, je práve táto meracia stolica, ale neviem, kde som to videl, ale tá stojí cez 40 000, teda je to celkom pálka. Vyzerá to nejako takto, teda tuto máme simuláciu vačky, teda to sa nejako roztočí a tu máme hore pravdepodobne upevnenie, dobre, nie je to tu ukázané, upevnenie práve vstrekovača, ale tu majú na to krásne videjko. Teda úžasné rozlíšenie tam majú, ale hádam nebudú problémy práve s autorskými právami, keď to mám takto. Aha, vidíte, že sa to tam nejako posúva, no proste odkaz na to vám dám do popisku, teda vyzerá to naozaj zaujímavo. Rovnako tak tu vidíme aj nejaké tie ďalšie veci, ako je nejaké tie merania. Ale hlavne čo tu bolo, tak tu bolo viacej tých vstrekovačov alebo systémov vstrekovania Bosch, Delphi a Siemens. Rovnako tu vidíme aj celkom známe práve čísla. Teda niečo podobné máme aj našich vstrekovačov. Neviem, či práve toto nie je náš prípad, ale idem sa veľmi na to pozerať. Ako vidím, sú tu tie jednotky PD od rôznych značiek, ale tu vidíme hneď Volkswagen, Audi. Teda teoreticky by nám to fungovalo, ale cena 40 000 je fakt celkom strašná, hlavne pre naše použitie, hej, lebo v podstate ja to potrebujem len pre seba a nie pre nejakú extra zárobkovú činnosť, ale 40 000 momentálne nemám. No, ďalšie veci sú tu práve tieto úžasné, dajme tomu demontážne sady. Tu vidíme práve ten 16 ventilovú verziu, možno, alebo nejakú inú, neviem. Ale vidíme, že tá už je troška iná a vlastne toto jedno zariadenie nám slúži len na demontáž práve tejto skrutky, teda jeden jediný účel má práve táto jednotka a myslím, že toto nebude naša možnosť, pretože demontovať práve túto časť vieme demontovať aj za pomoci zveráka, teda toto je vlastne meranie peňazmi. Ďalej tu máme nejaké práve toto je to meracie zariadenie pre 1,9 aj 2 litre, kde sa meria práve týmito kalibračnými časťami, čo je veľmi asi to najdôležitejšie v podstate,
pretože od tohto sa vlastne odpichujeme a robíme na meracom zariadení nulu. Teda tuto je dosť problém s tým, že je to jednak drahé a za druhé súčasťou nie je práve toto meracie zariadenie, ale v podstate na nejakých 80 alebo 100 euro získate len tieto 3, 4, raz, 2, 3, 4, 5 veci a to je tak viac menej všetko. Čo je smutné. Ďalej tu máme upevnenie práve, alebo ustavenie práve toho solenoidu v hlave. No a tu som sa dostal ešte k nejakým tým krásnym katalógom. Ja si vygooglím rýchlo PD. No a tu máme nejaké tie časti, ktoré ponúka práve táto firma Dieseland. Vidíme tu nejaké, akože nechcem povedať, že trápne veci, ale v podstate je to tak, pretože tu sú nejaké tie servisné prípravky na uvoľnenie práve jednotlivých častí a nejaké tie redukcie na test prepušťacieho tlaku. Teda veľmi veľa vecí tu nemajú na predaj práve pre tieto autá, alebo pre tieto PD systémy, ale pravdepodobne tu bude niekde aj tá meracia stolica a bohužiaľ ceny tu nevidím nikde, hej. To je naozaj smutné, že ceny sú na vyžiadanie a keď sa jedná o katalóg, tak vidíme tu, čo vedia urobiť, ale nevieme za koľko. Teda, toto je celkom prúser. A týmto vás pozdravujem a v prípade, ak viete o nejakých cenových ponukách, dajte mi o tom vedieť. Avšak my sa vrátime práve k tomuto montážnemu a demontážnemu zariadeniu, ktoré je tu strašne premotivované. Vidíme tu strašne hrubé profily, či v horizontálnom smere alebo v vertikálnom, nejaké veľmi hrubé tyče a my si to troška premakáme, pretože ja si myslím, že na základe tohto už vieme zhruba, ako by to mohlo fungovať. Teda ja si myslím, že bude pokojne stačiť nejaká závitová tyč za euro 60, nejaká M10, nejaké 4 kusy a nejaké hliníkové platne, pretože tie mi tu zostali voľne stať a skúsime si vlastne ukázať, ako to bude vyzerať. Teda som zvedavý, ako urobím to upevnenie práve toho vstrekovača, aby sa mi to nepretáčalo a budete to vidieť, ako to vyzerá už zmontované. OK, ja idem robiť a budete to vidieť, ako to vyzerá. Pokračujeme ďalej. Takže na úplnom začiatku som to chcel riešiť práve tak, že si vybrúsim na úplne presný rozmer tento kus hliníka a dám ho nejako sem. Zasadol tam naozaj krásne a z druhej strany budem vlastne dotlačať na nejakú tú plochu a mal by som vyriešené práve či už to otáčanie a rovnako tak aj samotnú výšku. Teda z tejto strany by bola nejaká skrútka a dotlačila by práve na nejakú stenu. Oveľa jednoduchšie riešenie je práve toto. Tu môžete vidieť, ako to vyzerá. Vzadu vidíte, že mám nejaký odpadový hliník ako rameno. Vertikálne tu mám závitové tyče, sú tam desiatky, teda krásne to tam išlo. S hliníkom som sa veľmi nehral, ako vidíte, je to hnusný povrch, je to krivorezané, je to jasné. Nedával som si veľmi záležať na tom, ako to vyzerá. Vidíte tu rovnako tak aj zrezanú hranu, tam je nejakých, dajme tomu nejakých 60 stupňov a rovnako tak tam vidíte nejaký ten malý otvor. Je to vyriešené tak, keď zasadím strekovač dnu, sedí tam bez nejakého veľkého pohnutia a to kvôli tomu, že táto plocha, ktorá slúži rovnako tak ako rameno, v podstate kopíruje práve povrch strekovača a teda sa to vôbec neotáča. Je to vyriešené úplne presne a na to som celkom hrdý, hej, že je to úplne presne urobené, pretože bez nejakých veľkých náradí to viete spraviť. Rovnako takto vidíte nejaký ten malý vyvrtaný otvor a to je len kvôli tomu, aby tento dosadací pliešok alebo upevňovací pliešok mal nejakú tú vôľu, teda ho tam vieme dať naozaj krásne, bez toho, aby sa to pohlo a bolo to vlastne v rovine. Keďže som to robil všetko len od oka, rovnako tak od oka je vrtaná aj táto diera na skutku a rovnako tak robený závit. A preto je tam mierne vyosené to, ale to sme vlastne kompenzovali natočením práve týchto dvoch horných platní. Tie som nechal hrubšie,
pretože celkom dosť viacej sily tam môže byť a aby sa to nezohýnalo, je to čo najmenšie, hej, najkompaktnejšie, pretože táto vzdialenosť od tejto a rovnako táto vzdialenosť od tejto je kratšia, ako by to malo byť nejako dvakrát väčšie, aby tam bolo troška viacej toho priestoru a tým pádom tie celkové rozmery tých jednotlivých častí nemusia byť také hrubé a rovnako takto nemusí byť ani zo železa, hej. Teda vymyslené je to práve takto a ešte by som vám chcel ukázať aj ako dochádza vlastne k tomu upevneniu. Teda ja tu už mám oriešok sedmičku, ktorá je úplne že totálne presne na to a je tam nejaká tá malá vôľa na vstrekovači a veľký problém čo bol, tak je, aby to malo práve takto tú dieru, teda ten otvor, ktorý krásne, naozaj krásne zapasuje sem. A ako vidíte, dá sa to tam naozaj pekne dať. Teda dáme to naspäť, rovnako tak sem dáme aj ten oriešok. Nejaká malá nedokonalosť tam je, pretože nie je to 100% presne urobené, ale je tam len, vidíte, že sa to troška pohne. Takže nedosadá tam úplne kompletne na celú plochu, ale nejakých pár milimetrov tam je. Ono by sa to ešte dalo nejako doriešiť práve tými skutkami, že by sme to viac menej pohynali tak, aby tam sadlo všetko na 100%. Rovnako tak v tom katalógu sa dá kúpiť vlastne nástavec práve na tú 19, ale keďže ju nemám, použijem očkový kľúč. Takže tu je tá jedna nedokonalosť z toho, že ak tam chcete dať ten očkový kľúč, je potrebné to mierne vymontovať, aby sa vám tam zmestil a už s tým viete pekne pracovať. Takže máme tu tento vstrekovač, ktorý mal hneď pri prvom meraní, ako som nahodil to do motora, vysoké hodnoty. Ja ho dám dnu a som zvedavý, ako to bude pracovať. Upevnený, dám dnu ten oriešok, zatiahneme. Ešte neviem, ako veľmi to treba zatiahnuť, preto hovorí sa, že menej niekedy viac. Ale v tomto prípade to zaťahnem troška viac, aby tam bola trocha väčšia sila, ako práve teoreticky medzi tým starým vlastne zahrdzaveným telom a samotnou tryskou. Teda dúfam, že to bude stačiť. Presný moment tam neviem, ale vyskúšame to uvoľniť. A ja som tam zabudol práve v tejto chvíľke. Ide práve chvíľka napätia. Či sa nám pretočí aj tryska, alebo nie. No tu chce si trocha väčšiu páku. Takže cez dva kľúče. Tak to nešlo zrovna najťažšie. Dobre, tryska sa nám nepretáča. Teda fajn. Ako to bude vyzerať vo vnútri. Ako vidíme, zostalo nám to pokope. A rovnako tak či vieme vytiahnuť aj tie samotné kolíky. A tie idú pekne. Aha, sme to vybrali aj s týmto oným už. Dobre, ako ste videli, funguje to bez toho, aby sme si strihli práve túto časť. A teda mám taký dojem, že to funguje správne. Uvidíme, ako budú na tom tie moje, to som naozaj zvedavý. A som rovnako tak zvedavý, ako bude vyzerať tento vstrek, keď ho dáme opäť dokopy. Alebo budeme čistiť, alebo budeme si niečo robiť ďalej. Ešte som vám sľúbil vlastne test týchto trysiek. Mám to akurát v injekčnej striekačke zaslepenú prstom práve tu ten kanálik, ktorý vlastne nadvihuje ihlu.
Máme ju zaslepenú a môžeme sledovať vlastne tie lúče. Ako vidíte, sú krásne. Žiadnu deformáciu nemajú. Troška alkoholového vzduchu, ale funguje to celkom príjemne. Chcel som vám spraviť aj ten zrýchlený záber, ale tam mi až tak dobre nefungoval toto zameriavanie, ale vyzerá to celkom v pohode. Myslím, že to funguje pekne. Len ako je to s tým rozprašovaním, no takto to nezistíme, ale aj na to sú servisné prípravky, na ktoré by sme sa teoreticky mohli pozrieť. Takže ako vidíte, tento servisný prípravok stojí naozaj pár eur, troška toho vrtania a nejakých tých ďalších vecí, ale naozaj to nie je nič zložité a v púce to zvládnete doma na kolene a nepotrebujete servisné prípravky, za akú som tam videl 600 eur a podobne, ale za nejakých fakt pár 10 eur to máte hotové, s tým, že si viete krásne demontovať práve trysku a bez toho, aby ste si strihli práve tento vrch, čo je veľmi dôležité a v podstate z bordelu alebo odpadu viete urobiť takýto krásny servisný prípravok, ktorý vyzerá naozaj desivo na prvý pohľad, ale je naozaj funkčný a doporučujem vám jeho výrobu. Ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku, prípadne môžete sa stať členom aj tohto kanálu a čerpať výhody, ktoré plynú z danej úrovne, napríklad nejaký ten videá v predstihu, prípadne nejaké tie veci, ako je servisná podpora, už na základe teda odpoviem na každú otázku, ktorú budeme zodpovedať. Rovnako tak by ste mohli zvážiť aj odber, pretože môžu vám ujsť nasledujúce videá, kde sa budeme asi venovať týmto PD-čkovým vstrekom, keďže mám minimálne 2, o ktorých viem na 100%, že nefungujú správne. A rovnako tak nejaký like, komentár, ako ste spokojní práve vy s takýmto servisným prípravkom a či máte nejaké tie servisné prípravky v doma. A my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Majte sa!